Stačí málo a zdôvery sami. Všetko sa dozviem. Niekto volá Damle. Čo chceš? Čo ešte chceš? Povedala som, že s tebou nechcem hovoriť. Nevolaj. Dobre, Damla, neurážaj sa hneď. Odišla si v afekte. Mám o teba strach. Kam ideš? Ideš za tým sárkom, či ako sa volá. Ideš k nemu? Áno. A čo? Počúvaj to, Damla. Ty stále tvrdíš, že ho miluješ, ale poznáš ho 2 dní. Čo si od toho sľubuješ? Táto téma je uzavretá. Povedala som, že idem za srpom, bodka. Ak chceš niečo iné, počúvam. Volám ti, pretože si to dnes trochu prehnala. Si voči nám nespravodlivá. Škoda, že si pamätáš len zlé veci a obvinuješ nás. Aj mňa, aj tebu obvinuješ, že sme ti ublížili. Zabudla si, čo sme pre teba robili. Ty si vzala život mužovi. Uvedomuješ si to vôbec? Normálne si ho zlikvidovala. Zlikvidovala? Ha? A povedal som ti, že rob si čo chceš, postaraj sa o seba. Nechal som ťa v tom samú? Nenechal. Pomohol som ti. Nemyslel som na seba. Ja aj teta sme ťa podporovali. Predtým, ako nás začneš počierňovať, zamysli sa, ako sme ti